Plánujete natáčať horor a nechce sa vám stavať kulisy. Založiť black metalovú kapelu, ale vaša sestra si zobrala všetky maľovátka. Alebo len chcete zistiť, kam sa podiel Gandhiho nábytok? Londýnsky Camden Town je považovaný za satanistickú štvrť. Toto miesto má atmosféru temnejšiu ako čierne prušky včielky máje. V prípade, že si chcete založiť sadomaso salón alebo len zabrániť svojej emo sestre, aby si rezala žily stále v tom istom tričku, ste určite na správnom mieste. Nájdete tu tie najšialenejšie obchody všetkého druhu. Detské metalové trička. A ešte tu nájdete konské hlavy. Veľa konských hlav. Keď už máte očné tiene a dostatok Primalexu, ďalšia vec potrebná na založenie black metalovej kapely je gitara. Tie v Camdene nie sú moc strašidelné, takže aby vás náhodou fanúšikovia temnej hudby neoznačili za pózera, odporúčam pribiť pár klincov, alebo aspoň miesto strún nahodiť osnaté dráty. No a okrem všetkých týchto temných bytostí, tu ale stretnete aj zvedavých turistov, pretože Camden je jednoducho zaujímavý. Exotické predmety, najvyhľadávanejšie tetovacie štúdia v Anglicku, ako aj množstvo strašidelných príbehov, ktoré toto miesto skrýva. To všetko sú veci, ktoré ho robia svetovým unikátom. Takže ešte raz, v Camden Towne zrejme nájdete gotičky, okultistov, black metalistov, veľa konských hlav, koniec sveta, Gandhiho nábytok a tohto chlapíka. V Camden Towne zrejme nenájdete začiatok sveta, CDčko Moravanky, pravoslávny kostol a vaša patejdla. Ak by vás náhodou zaujímalo, kde sa nachádza koniec sveta, je to práve tu. Yeah!